Na začiatok, aby sme tento príbeh zhrnuli, pretože nie je jednoduchý, dotýka sa de facto piatých alebo šiestých zainteresovaných subjektov, by som si dovolil stručné zhrnutie. Je to príbeh hľadania obetného baránka, kto zaplatí a kto bude pokutovaný za nemohúcnosť štátu, tak povediať, v boji proti propagácii alebo v boji proti hazardu. Minulý týždeň sme hovorili o konkrétnej situácii jednej firmy. Tento týždeň na základe aj vámi sprostredkovaných informácií budeme hovoriť o troch konkrétnych firmách, ktoré sa stretli s nemohúcnosťou dokonca hrubým pochybením štátu, s neistením celého právneho povedomia a tak povediať, podnikateľského prostredia v, v, prostredí, kde pôsobia weboví registrátory a prevádzkovateľia domén. Čo sa stalo? Obetný baránok sú tri konkrétne firmy a, a, budem ich aj menovať. Jedna sa volá Zoner, jedna sa volá Platón a jedna sa volá WebSupport, ktoré dostali z nášho pohľadu neoprávnené pokuty za tzv. prevádzkovanie domén, ktoré mali viesť k propagácii hazardu. Situácia je taká, že tieto firmy pôsobia na trhu ako registrátory a len dané domény, za ktoré dostali pokuty, registrujú. Do tohoto príbehu vstupuje doteraz veľmi nečinný orgán, volá sa to držiteľ národnej domény. A pýtam sa, prečo doteraz mlčí ako voš pod pričom má najväčšie maslo na hlave a je to firma SK NIK. Tu máme niekde problém. Táto súkromná firma na základe svojich súkromných obchodných podmienok dovoluje iba určitý typ registrácie a prevádzky domén, a iné súkromné firmy, ktoré nemajú žiadnu inú možnosť, iba dodržiavať tieto prostriedky, boli štátnou mocou pokutované. Boli pokutované finančnou správou na základe pravidel, ktoré nastavilo ministerstvo financí. Um, medzi tým musím ale spomenúť jednu vec. Rozdali sme vám mail, ktorý prišiel dvom dotknutým firmám, ktoré sme spomínali, kde niekto si dovolil uh, osloviť tieto firmy s informáciou, ktorú im sprostredkuje za úplatok 5000 eur, určil konkrétny účet, kde majú byť tieto peniaze doručené a chcel to urobiť za korupčnú, v korupčnom mechanizme za to, že nebude finančná správa postupovať proti týmto orgánom tak, ako sa chystá hovoril, a ja to teda odcitujem, disponujem informáciou, vďaka ktorej sa môžete vyhnúť sankcií za správny delikt, ktorej výška sa pohybuje v rozmedzi 20 000 a 500 000 eur. Hodnota tejto informácie, ktorú mám, je 5 000 eur a môžete ju poslať na číslo účtu, ktoré v tom maili uvádza. Z dôvodu minimalizovania rizika, výkonu kontroly a uloženie tejto sankcie vám vysoko odporúčam, aby ste mi tento poplatok uhradili a môžete sa vyhnúť následnému konaniu finančnej správy. Príbeh tohoto ad jedna vydierania a ad dva absolútnej korupcie, ktorá, myslím si, že ak si niekto vypýta 5000 eur za to, že zabezpečí, že štát nebude v nejakej konkrétnej kauze konať, nič viacej nehovorí o korupcii ako toto je dôkazom toho, že tento skutok, aj úmysel tohoto skutku sa naozaj stal. Príbeh ale pokračoval tak, že keďže obidve dotknuté firmy sa obrátili na orgány činné v trestnom konaní, pokračovalo to tak, že jedna na krajskej organizácii, myslím, že v Bratislave, zastavila toto konanie z dôvodu toho, že je to zle naformulovaná obchodná ponuka s čím sa vyšetrovateľ stotožnil. V druhom prípade, po konaní e, orgánu e, prokurátory, kam, kam, bola, kam bol podnet zaslaný, to skončilo na NAKE. A z pôvodného úmyslu, že toto je naozaj do neba volajúca drzosť, e, sa vyšetrovateľka na NAKE rozbehla po procesných úkonoch, ale... Príbeh takisto neskončil s dobrým koncom, pretože nakoniec bola vyšetrovanie nejaký, nejakou okresnou alebo nejakým obvodným úradom zastavené. Takisto, že sa skutok nestal. Hovorí to o dvoch veciach. V prvom, že niekde v procese sa opäť objavil nejaký typ nášho človeka. Rozumejme, človeka, ktoré sa orgány či v trestnom konaní rozhodli kryť. A druhé, že z finančnej správy líkujú alebo unikajú informácie, ktoré predmetná osoba, ktorá je aj pod týmto mailom podpísaná, toto zneužíva a pýta si od dotknutých a možných kontrolovaných daňových subjektov alebo firiem pôsobiacich na Slovensku úplatok 5000 eur, že to dokáže vybaviť. Čiže otázka znie, prečo finančná správa doteraz neprinešla informácie, akým spôsobom uh, tieto informácie unikajú a prečo uh, orgány činné v trestnom konaní jednoznačnú ponuku na korupciu a dokonca na vydieranie nedoriešila tak, že tento predmetný pán, ktorý je identifikovaný, je to živý človek, myslím, že strnavý, uh, zaslal. To sú dve otázky z hľadiska korupcie a z hľadiska nastavenia mechanizmu vo finančnej správe, že takýto človek, ktorý korumpovať chce, sa k týmto informáciám dostal a zneužil ich. Ak sa teda v príbehu hľadania obetného baránka posunieme ďalej, tak obetný baránok nakoniec pri propagácii hazardu bol stanovený registrátorí firiem a myslím si, keďže disponujeme Niekoľkými desiatkami, príklad mu sme priniesli štyri rozsudky súdov v tejto veci, že aj tieto firmy, podobne ako v Nitre alebo v Košiciach, v iných firmách bude zmetené súdmi pod koverec a tie pokuty nakoniec nebudú udelené. Pýtame sa, prečo finančná správa nevydá jednoznačný manuál, akým spôsobom postupovať pri registrátoroch a prevádzkovateľov domén. Doteraz totižto ani po vyjadrení pána Imreceho ani po vyjadrení zainteresovaných ľudí. Nie je jasné, ako títo podnikatelia majú postupovať. Čo majú urobiť aj dnes po tejto tlačovej konferencii na to, aby im finančná správa alebo následne or, ďalšie orgány nevstupovali do podnikania. A aby vedeli, čo presne majú na základe zákona o hazardných hrách robiť. Táto neistota spôsobuje to, že jednej firme bolo za 4 domeny udelených 80 tisíc pokuty, ďalším dvom pôvodne 30 000 a 20 tisíc a doteraz tento právny stav trvá. Ako majú firmy postupovať, aj keď tá pokuta bude platná a teda ak mala tá pokuta padnúť na úrodnú pôdu? a mali by sa nejakého konania zdržať, malo by byť jasné, čo majú zajtra, pozajtra, do konca roka urobiť. Toto jasné nie je, preto sme sa spolu s kolegom Rajtárom rozhodli, že urobíme dve veci. V prvom rade spravíme hĺbkovú a s niekoľkými otázkami vypracovanú interpeláciu na ministra financií Kažimíra, aby jednoznačne odpovedal na otázky, za čo sú tieto firmy zodpovedné, či plánuje vydať nejaký metodický pokyn pre finančnú správu alebo finančná správa samostatne, preto ako majú orgány kontroly postupovať, keď tu máme rozdiel medzi zákonom o propagácii hazardu a zákonom o elektronických službách. Metodický pokyn, aby vysvetlili svojim ľuďom, čo to znamená registrátor, čo to znamená držiteľ domény, čo to znamená, že niekto na doménu vkladá obsah a čo znamená, že táto firma alebo nejaký webový portál je mimo územia Slovenskej republiky? Kým totižto na toto otázky nebudeme mať odpoveď, bude celý sektor, ktorý, kde sa nebavíme o šiestých doménach, ako je to teraz, ale podľa mojich informácií o stovkách domén, zachytil som číslo až 800 a všetci registrátori, ktorí ich v súčasnom stave registrujú, by mohli byť napadnutí alebo riešený finančnou správou, že porušujú nejakým spôsobom zákon. Táto téma je obrovská z hľadiska toho, že ak teda platí, že budú dôsledne dodržiavať zákon, tak prečo nejednajú pri všetkých rovnako, alebo by priznali chybu a povedali, že doteraz ten postup voči týmto trom konkrétnym firmám aj z hľadiska súdnych rozhodnutí bol pochybný. Zároveň v tej otázke vydierania a korupcie budeme žiadať o okamžitú nápravu pri vyšetrovaní tej korupcie a vyzývame dozorujúcich prokurátorov orgánnych činov v trestnom konaní, aby sa na to znova pozreli. Ak, tak, ak, tak, ak sa tak nestane, tak poskytneme spracovanie tejto témy a zvážime aj trestné podanie v tejto veci. Dovolte mi teda najprv zhrnúť to, čomu sa tu venujeme a čo sa vlastne stalo. Finančná správa sa na základe zlého zákona o hazarde a teda o propagácii hazardu rozhodla udelovať pokuty. Ale rozhodla sa ich udelovať tým nesprávnym subjektom, pretože ich nedáva prevádzkovateľom, reálnym prevádzkovateľom nejakých hazardných stránok, ale si uľahčila robotu a začala ich dávať tomu, kto ich domény registruje, čiže registrátorom týchto domen. Je to podobné, ako keby policia nevedela vyšetriť Bašternáka, ako je teda aj bohužiaľ realitou, a na miesto Bašternáka by bol potrestaný pracovník na súde, ktorý, na obchodnom, ktorý do obchodného registra registroval Bašternáka ako konateľa alebo majiteľa firmy. Je to podobné, ako keby za dopravnú nehodu mal zodpovedať predajca auta alebo dokonca ten policajt, ktorý auto zaregistroval. Čiže je to úplne nesprávne. No a aj vzhľadom na to, čo sa teda následne dialo, že tým firmám vieme o dvoch prípadoch, ktoré skončili na policii, vzhľadom na to, čo sa tam dialo, sa neviem ubraniť dojmu, že tie pokuty sa dávajú z toho dôvodu, aby náš človek, náš človek, ďalší náš človek, zarobil na... U tak ako sme mohli vidieť ten mail, kde sa hovorí, že pokiaľ teda pošlete 5000 eur na ten a ten účet, hovorí to konkrétna osoba, ktorá tam dáva svoje svoj vlastné číslo účtu, takže im vie vybaviť veci ohľadne týchto pokut. Dajme tomu, že toto by ešte bola chyba v systéme, keby, keby išlo iba o to, že niekto si pýta úplatok za zrušenie nejaké budúcej pokuty alebo neudelenie. Ale to, že dva tieto prípady, a to sú dva zatiaľ iba, o ktorých vieme, išli na políciu, čo znamená, že sa tým zaoberal vyšetrovateľ a takisto aj dozorúci prokurátor, to znamená, že je to jednoducho systematická chyba, náš človek má ochranu systému, pretože policia sa zhodla, aj teda zjavne s prokurátorov sa zhodli, že skutok sa nestal, že vypytanie si úplatku jednoducho nič neznamenalo a že je to úplne úplne v poriadku. Čiže šarapati tu náš človek, ktorý má opäť má ochranu zjavne z finančnej správy, ktorú vedie František Imrece ale za ktorú je finálne zodpovedný pán Peter Kažimír, minister financí. Pán Kažimír sa totižto tvári, že to, čo sa deje vo finančnej správe, sa ho nijako netýka, pritom jasne v zákone je uvedené, že ministerstvo a minister majú zodpovednosť za finančnú správu. To sú zlúčené colné a daňové úrady. Pán minister do takej miery sa nestará o to, čo sa deje na finančnej správe, že aj keď je predvolaný na parlamentný výbor, tak spolu s koalíciou tento výbor zablokujú a pán Kažimír sa na výbor, kde sa má spovedať z toho, čo sa na finančnej správe deje, a sú to teda závažné skutočnosti o len daňových podvodov, tak sa tohto vôbec nezúčastní. Je za to, čo sa stalo zodpovedný takisto Robert Kaliňák, pretože policia pod jeho vedením zakrýva ďalšieho nášho človeka. A takisto prokuratúra, ktorá robí v súlade s policiou to isté a preto ja by som ešte raz chcel vyzvať, zrejme teraz už generálnu prokuratúru, aby konala, aby obnovila vyšetrenie tejto veci, ale hlavne obnovenie pochybenia svojho vlastného prokurátora, respektíve prokurátorov, ktorí dozorovali tieto prípady aby vyvodila z tohto patričné dôsledky, pretože tu nehovoríme ani o nejakom anonimnom maile, ktorého, majiteľ, alebo ktorého zasielateľ sa nenašiel a podobne. Hovoríme tu o úplne adresnom vypýtaní si úplatku od reálneho človeka, ktorý s jeho reálnym číslom účtu a tak ďalej, ktorý sa týmto vôbec netajil, že ten mail zaslal. To nie je o tom, že nevieme sa dopatrať. Ten človek existuje, Drzo si vypýtal úplatok a policia a prokuratúra povedala, že to nevadí, že skutok sa nestal, že je všetko v poriadku.